Nachádzame sa v obci Štefanovičová, kde dnes 7. júla inštalujeme pamätnú tabuľu k príbehu rodiny Čarajovej z Horného Taráňa. Počas temných rokoch druhej svetovej vojny, keď Židia mizli v transportoch a dvere sa pred nimi bez milosti zatvárali, našli sa aj takí, ktorí ich otvorili. Rodina Jana Čaraja z Horného Taráňa patrila medzi nich. V ich dome nenašli prenasledovaný len úkryt, ale aj nádej a dôkaz, že v čase hrôzy môže prežiť ľudskosť. Bolo nás 5 detí, rodičia boli mladí. Mamička nemala 40, otec mal 44, 45. A ešte boli ochotní, aj keď sme neboli bohatí. Žili sme, ako sa hovorilo, z ruky do úst. A ešte dokázali tých 5 osôb prijať a živiť. Môj starý otec s mojím otcom a s mojimi tetami, ktoré sú tu so mnou ešte, prežili časť vojnového obdobia a preukázali neuveriteľnú odvahu a obetu a pomohli zachrániť rodinu, ktorá v nedalekom pracovnom tábore pracovala a podarilo sa im z tohto tábora, dá sa povedať, odísť a skrývať sa a s pomoci mojej rodiny prečkali až do konca vojny a potom sa mohli vrátiť naspäť do Izraela, kde potom ďalej žili svoje životy. Príbeh, ktorý dnes vlastne zaznamenávame na pamätnej tabuli, sa odohral v rokoch 1944 až 1945. Je príbeh rodiny Čarajovej, ktorá bývala v dome na Hornom Taráni a jedného dňa im zaklopala na okno skupinka židovských uprchlíkov z tábora, pracovného tábora v Rastislaviciach. Boli to 3 muži a 3 deti a im sa ich podarilo úspešne ukrývať vo svojom dome pol roka až do príchodu frontu v apríli roku 1945. Bolo to veľmi hrdinské konanie a veľmi odvážne konanie, pretože sama táto rodina mala 5 detí a podarilo sa im týchto 6 ľudí vlastne zachrániť a do dnešných dní ešte udržiavajú sa kontakty aj s tým posledným žijúcim zachránením. Rodina Jana Čaraja pomáhala prenasledovaným aj napriek tomu, že tým ohrozovala vlastné životy a bezpečie svojich blízkych. Napriek strachu si zvolili odvahu. Najstarší mal 11, druhý 9, a ten tretí mal asi 7 rokov alebo 6. No a viete, udržať takých chlapcov, aby boli ticho, aby nenarobili nejaký zvuk, aby sa náhodou niekto dozvedel. Myslím si, že pointa celej dnešnej udalosti je jednak v tom vlastne podporiť tú rodinu v tom, že skutok ich starých rodičov mal zmysel, že nezostane zabudnutý. A jednak si myslím, že je takým svetlom pre nás všetkých, že aj v čase, keď si myslíme, že nemáme na výber alebo je zlá situácia, tak sa vieme zachovať správne, vieme vlastne zľaviť zo svojich osobných nejakých cieľov a potrieb a obrátiť sa na druhých a pomôcť druhým a to je vlastne to, čo z nás robí ľudí. Takže veríme, že táto tabuľa k tomu prispieje a každý, kto pôjde okolo nej, si povie, že áno, tak títo ľudia urobili niečo úžasné a skúsim ich napodobniť a v malých, drobných krokoch prispieť pozitívne k svojmu okoliu. Preto je veľmi dôležité, aby sme si pripomínali aj takéto ľudské činy v rámci tej makrohistórie, pretože tá história je postavená práve na takýchto okamihoch. Som veľmi šťastná, že som sa tohto dožila. Chceme poďakovať obci, že po toľkých rokoch si niekto váži čin, ktorý nie je len tak každodennou rutinou činnosťou, ale je to niečo extra a veľa ľudí by sa mohlo aj v dnešnej dobe brať príklad od mojich starých rodičov a našich tiet, ktoré boli samozrejme účasťou tohto hrdinského činu. Ďakujem ešte krásne obci Štefaničova za tú možnosť. Ďakujem ešte raz krásne.